Je pondelok 19. august. Vitajte pri najnovších televíznych správach. Prezident Aleksandar Vučić dnes športovcom a členom paraolympijského tímu Srbska slávnostne odovzdal štátnu zástavu, ktorú ponesú do Paríža na paraolympijské hry. Vučić sa im poďakoval za snahu, zanietenosť a lásku voči domovine. Športovcov vyprevadili s tými najlepšími želaniami a ako prezident podotkol, už v minulosti na súťažiach preukázali títo parašportovci vytrvalosť, obetu a veľké odhodlanie. Paraolympijské hry sa budú konať od 28. augusta do 8. septembra a za Srbsko tu nastúpi 23 športovcov, ktorí budú súťažiť v 8 športoch. Pre tých najúspešnejších sú zabezpečené rovnaké odmeny za medaily, ako získali ostatní srbskí športovci na olympijských hrách. Za zlatú medailu 200 000 eur, za striebro 100 000 eur a bronz 60 000. Podpredsedníčka vlády a ministerka ochrany životného prostredia Irena Vujovičová dnes navštívila práce na výstavbe čistierne odpadových vôd v Sečni, ktorá po dokončení umožní, aby kompletná kanalizácia fungovala naplno. Vujovičová obišla miesto spolu s predsedom obce Nebojšom Meľancom a odznelo tu, že sa závod stavia podľa moderných štandardov, čo zvýši úroveň ochrany životného prostredia. Zariadenie bude dokončené v januári 2026. Predstavitelia vlády Srbska v dnešnom druhom kole rozhovorov na tému zvýšenia minimálnej mzdy v ďalšom kalendárnom roku vyšli s návrhom, aby zvýšenie bolo o 8-10%, zverejnil to tajomník Rady zväzu samostatných syndikátov Srbska Zoran Michajlovič. Dodal, že pre syndikáty je to nepriateľné, lebo je to neočakávane nízky nárast, len necelých 52 000 dinárov minimálnej mzdy. Syndikáty navrhujú zvýšenie aspoň o 18%. Vláda prisľúbila, že v roku 2027 bude minimálna mzda aspoň 650 eur, no pri takom nízkom návrhu vlády sa ťažko dosiahne plánovaná suma. Ako Michajlovič dodal, navrhujú minimálny plat aspoň 62 000 dinárov. Ďalšie rozhovory na túto tému by sa mali konať vo štvrtok 22. augusta. Časť diaľnice v úseku od uzla Šimanovce po Pečince je aktuálne v špeciálnom dopravnom režime kvôli výmene asfaltu. Vyhlásili to z podniku Cesty Srbska. Práce sa vykonávajú v dĺžke 2 km a v tejto zóne sa doprava odvíja v obehovacom ľavom jazdnom pruhu, takže stredný a pravý pruh sú zatvorené. Práce sú označené riadnou dopravnou signalizáciou a ukončené by mali byť do soboty 24. augusta. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra 20. augusta v čase od 8. do 14.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia vo Vojke v ulici Vojvode Mišič od čísla 50 a 51 do konca ulice. Detské kultúrne leto v staropazovskej obci sa skončilo. Prázdniny sú takmer na konci. Deti mali počas leta možnosť pozrieť si 4 predstavenia, a to Kocúr v čižmách, Kráska a zviera, Tri prasiatka a Svet bajky. To posledné spomínané predstavenie predviedli herci Belehradského divadla Saňa Lište a odohrali ho v Starej, Novej Pazove, Vojke, Starých aj Nových Bánovciach, aj v Golubinciach a Belegiši. Organizátorom detského kultúrneho leta bolo Stredisko kultúry Stará Pazova s podporou obce Stará Pazova, ktorá vždy rada podporí dôležité podujatia pre tých najmenších. Počas víkendu sa pred obchodným centrom BIK konal zábavný poligón pre deti a ich účasť bola početná. Celé podujatie sa konalo pri príležitosti polstoročia existencie značky Playmobil. Deti sa vyšantili s loptami, kruhmi, švihadlami, čakalo na nich aj koleso šťastia a tiež v rámci kreatívnej dielne mohli kresliť a vyfarbovať omaľovánky. Traja najšikovnejší získali aj odmeny. Ako pre RTV Stará Pazova povedala manažérka Pertini Toys Marina Krstičová, kvôli horúčavám očakávali menšiu účasť záujemcov, no boli veľmi milo prekvapení a deťom darovali omaľovánky, panáčikov, hračky a iné drobné darčeky. V Pertini svete na popredné miesto kladú kamarátenie sa s deťmi a tohto víkendu boli nadmieru spokojní ako organizátori, tak aj deti a ich rodičia.
Dnes si pripomíname Svetový humanitárny deň, ktorý bol vyhlásený v roku 2008. Na dnešný deň 19. augusta v roku 2003 totiž bol zbombardovaný úrad OSN v Bagdade, počas ktorého zomrel aj vysoký komisár pre ľudské práva a špeciálny zástupca generálneho tajomníka pre Irak spolu s ďalšími 21 humanitárnymi pracovníkmi. Dnešný deň je venovaný všetkým, ktorí pri práci v oblasti humanity prišli o svoj život, či už pri záchrane životov, vo vojnách, pri prírodných katastrofách a podobne. Cez víkend odštartovala ďalšia futbalová sezóna. V srbskej líge skupina Vojvodina Podunavac Belegiša prehral v Dolnom Tovarniku so Slobodou 0-1. Rovnakým výsledkom sa skončil zápas medzi Omladincom z Nových Bánoviec a domácim OFK Vrbas 0-1. Vojvodinská liga skupina Juh Radničky z Novej Pazovy začal skvelo, vyhral nad Slogou z Temerína 3-0. Jednota v Báčkom Jarku s futbalistami Mladosti remizovala bez gólov a Dunaj zo Starých Bánoviec prehral v Kovili so Šajkašom 1908 0-1. Jadranc Golubiniec zdolal klub Radničky 1910 zo Šídu, výsledok je 1-0. A ešte Sriemska liga Sremac vo Vojke remizoval s klubom Budúcnosť Nočajského Salaša 1-1. Po horúčavách si trochu vydýchneme. V utorok bude na teplomery od 18 len po 32 stupňov. Bude oblačno s miernymi slnečnými intervalmi popoludne a čo sa týka vetra, fúkať bude mierne z premenlivých smerov. No a ako pomyselná bodka na záver, meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavuje sviatok mena Vratislava, zajtra Lídia a Anabela. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.